Takže ahojte, včera som sa trochu pozeral na to, ako sa dá v iMovie kľúčové na zelené pozadie. Vyzerá to celkom jednoducho a myslím, že to budem používať. Nebude to asi úplne dokonalé, keďže nemám dokonalé nasvietenie, ale tak na takú malú skúšku to stačí a na videoblog to nie je až také zlé. OK, takže toto je taká ukážka toho, ako iMovie môže vyzerať green screen.